základe množstva informácií, ktoré tu dostali, si vedeli praktickou cestou osvojiť tieto informácie a ako sa hovorí, osvedčilo sa opäť pravidlo. Lepšie raz vidieť ako 100-krát počuť. Dozvedeli sme sa veľa nového a mohli sme si aj niečo vyskúšať. A veľmi sa nám tu páčilo. Hodnotný a zaujímavý prázdninový program pre deti a dospelých. Veľa sme sa dozvedeli, veľa sme sa naučili a aj sme sa zabavili. Bolo to super.